Zahraničnému návštevníkovi niekde v žltozelenom stane. Ak ste náhodou našli mobilný telefón v žltozelenom stane alebo niekde v jeho blízkosti a okolí, prosím vás, prineste ho sem na pódium UKRN alebo ku mne, lebo sa prihlásili priatelia tohoto zahraničného návštevníka. Bolo by nepríjemné, keby zahraničný návštevník nášho krásneho podujatia prišiel z také únie, že by na tomto podujatí prišiel svoj mobil. Takže ešte raz prosíme poctivého nálepcov, alebo ľudí, ktorí videli náhodou všetky podobné, keď sa podobá mobil, povoľovať niekde na boku, aby ho priniesli, dali informáciu nám na pódium. A teraz budem pokračovať. Ešte raz pripomínam, že lístky na losovanie tomboly pre návštevníkov dnešného podujatia Nižňanský podnik 2008 sú pripravené na predaj v žltozelenom stane dvore.